Priatelia, máme tu ďalší krásny deň, ktorý je, povedal by som, ako stvorený na turistiku. No ak dovolíte, ja si z neho ukrojím na objasnenie ďalšej témy mimoriadne dôležitej pre klub slovenských turistov. Týkať sa bude budovy, ktorú vidíte za mnou, chaty Jahoda, ktorú KST nedávno kúpilo a tým rozšírilo svoj majetok o ďalší turisticky zaujímavý objekt. No a prečo by sme sa mali baviť o chate Jahoda? No už preto, lebo aj o chate Jahoda sa toho po internete popísalo až. Opäť sme si užili kvalitnú informačnú prietrž z najrôznejších fundovaných zdrojov. Užili sme si príbehy o agropavučine a chápadlách, mafii. Ospravedlňujem sa, že sa na tom smejem. Snažím sa vám podať presnú a objektívnu informáciu o ďalšej téme a aj vám ju podám. Ale často sa stretávam s tým, že sa ma niekto pýta, ako zvládaš tie veci, čo sa o vás píšu a hovoria. Na toto ja spravidla odpovedám, že sa na nich väčšinou zasmejem. Sami to isto poznáte, že keď je niečo príliš absurdné a nezmyselné, tak už to dopadne tak, že je to jednoducho len smiešne. No a táto hranica je v prípade tzv. Káuz klubu slovenských turistov prekračovaná veľmi často. Chata Jahoda je len ďalší kvalitný príklad tohto javu. Tak poďme na to. O čo tu teda ide? Prečo sme sa rozhodli kúpiť chatu Jahoda? Teda objekt za môjim chrbtom. Začal by som tým, že ja osobne sa od môjho nástupu do funkcie vôbec netajím tým, že som si dal za cieľ zveľadiť majetok KST a pre našu organizáciu získať, respektíve budovať nový. Povedal by som dokonca hlavne staronový, keďže na jednom zo stretnutí s riaditeľmi národných parkov, to bolo myslím, že predminulý rok, som predložil myšlienku opätovného vybudovania turistických chát, z ktorých, teda z tých predložených bola väčšina zlikvidovaná ustupujúcou nemeckou armádou na konci druhej svetovej vojny. Samozrejme za identifikáciu týchto objektov, týchto starých chát by som sa rád poďakoval našej sekcii histórie. Veľmi mi v tom pomohli. A na to, aby sme náš majetok mohli efektívne zveľaďovať, ho musíme mať pevne v rukách. Musíme mať nad ním kontrolu. Tento proces sme spustili na jeseň minulého roka a uznávam, že nie každý si ho obľúbil. No napriek tomu všetky kroky, ktoré sme urobili a robíme, považujem za nevyhnutné na dosiahnutie týchto cieľov. Príležitosť odkúpiť chatu za môjim chrbtom sa naskytla začiatkom tohto roka, keď ma oslovil zástupca spoločnosti, respektíve družstva Agria Liptovský Ondrej, ktorému chata patrila. Pozrel som si teda, o aký objekt presne ide. Zistil som, že chata sa nachádza priamo pod vrchom Baranec, kúsok od výstupovej trasy na Baranec. Nachádza sa kúsok od Tatranskej magistrály, červenej trasy vedúcej popod hrepeň západných Tatier a takisto kúsoček od populárnej cykloturistickej trasy, a takisto sa dá povedať Tatranskej cyklomagistrály. Zistil som, že sa nachádza medzi Žiarskou a Račkovou dolinou, uprostred tejto prekrásnej lúky na južnom svahu západných Tatier. Priatelia, keďže som predsedom klubu slovenských turistov, mojou úlohou je zastupovať záujmy našej organizácie a v rozšírenom zmysle aj turistov a turistiky ako takej. Z polohy chaty Jahoda mi jednoznačne vyplynulo, že ide o nesmierne zaujímavý objekt pre turistiku, cykloturistiku, skialpinizmus či skitouring. Rád by som zároveň podotkol, že vrch Baranec je zhodou okolností jediný vrch západných Tatier, oficiálne sprístupnený aj v zime. Takže čo sa týka celoročnej atraktivity pre turistov, dá sa povedať, že nebolo o čom. Nasledovalo teda vyhodnotiť pomer cena-výkon, čo ponúka samotná chata a v akom je stave. S pôvodným majiteľom sme si dohodli obhliadku, ktorá rozhodne nebola tajná. Zúčastnilo sa na nej viacero ľudí z klubu slovenských turistov, z regiónu Liptov, klubu slovenských turistov, ako aj revízny technik. Videli sme, že interiér bol nedávno zrekonštruovaný, že chata je rozdelená do dvoch samostatne dostupných častí alebo samostatných častí s vlastnými vchodmi. Každá časť má svoju vlastnú kuchyňu, sociálne zariadenia, kozúb či spoločenskú miestnosť. V jednej tejto časti je 17 lôžok, v druhej 21, čiže dohromady
38 postelí, rozdelených po izbách od 2 do 7 lôžok. Chata je elektrifikovaná, má výdatný zdroj vody a je prevádzkovateľná celoročne. Dokonca je prístupná autom. Inak je to približne hodina pešo od najbližšej zastávky autobusu dole v dedine. Jedna z výčitiek, ktorú som zachytil, bola, že chata je predávaná bez pozemku. No a uznávam, že toto je rozhodne jedna z nevýhod. No nie je to nič, čo by nebolo bežné po celom Slovensku v chatových oblastiach, ako je aj táto. A chata totiž stojí na pozemku Urbáru alebo pozemkového spoločenstva Jakubovany. Dokonca ani pre KST nie je táto situácia ničím výnimočná. 4 z 5 našich chát totiž stoja na cudzích pozemkoch. Z toho 3 stoja na štátnych a 1 na pozemkoch mesta Kežmarok. Cenu za chatu Jahoda sme porovnávali s inými podobnými budovami v širšom okolí, teda predovšetkým na Liptove, ktoré boli normálne verejne inzerované. Ceny iných objektov boli podobné alebo vyššie. No zároveň musím dodať, že prakticky všetky porovnávané objekty sa nachádzali v menej turisticky atraktívnych lokalitách. Vyvstávala nám tu ešte jedna dôležitá a logická otázka, ktorú sa pýtali aj zástupcovia na našom valnom zhromaždení, prečo sa družstvo rozhodlo chatu predať. Odpoveď sme dostali veľmi jednoduchú. Družstvo sa zbavuje majetku, ktorý priamo nesúvisí s predmetom ich podnikania. Získané prostriedky plánujú investovať do majetku, ktorý s ich činnosťou priamo súvisí. Rád by som tento priestor využil na poďakovanie zástupcovi spoločnosti Agria, Liptovský Ondrej, pánovi Biskupičovi, ktorý prijal pozvanie na valné zhromaždenie KST, aby osobne odpovedal na otázky delegátov týkajúce sa chaty Jahoda. Týmto ho zároveň pozdravujem. Chata Jahoda bola jednoducho pre KST príležitosť a keď sa naskytne príležitosť, treba ju vyhodnotiť, zanalyzovať a prijať rozhodnutie. A pravda, že prijať aj zodpovednosť za toto rozhodnutie. O akvizícii majetku v takomto rozsahu rozhoduje vždy najvyšší orgán. To je valné zhromaždenie. Na odporúčanie štatutárov, respektíve výkonného výboru organizácie. V týchto situáciách je dôležité mať čo najkvalitnejšie a kompletné informácie a my sme sa ich snažili získať najviac, ako sme len vedeli. Dnes už je chata naša a ja som presvedčený, že Klub slovenských turistov a jeho členská základňa z nej vyťaží maximum. A ešte by som doplnil, že v rámci spomínaných absurdností, ktoré lietajú našim smerom, sme v súvislosti s chatou Jahoda boli dokonca obvinení z akéhosi podplácania členskej základne prostredníctvom zľavy na ubytovaní. Áno, členovia KST majú na chate Jahoda 50% zľavu z ubytovania. Tak ako majú na každej našej chate už 10 ročia. A je to v absolútnom poriadku. Chata sa napokon kupovali sme ju z prostriedkov KST, do ktorých aj naši členovia prispievajú. A to nehovoriac o tom, že Klub slovenských turistov zastrešuje organizovanú turistiku ako činnosť. Organizovaných turistov je výrazne menej ako tých individuálnych, teda neorganizovaných. No treba si uvedomiť jednu mimoriadne dôležitú vec. Totižto hlavne vďaka organizovanej turistike, jej existencii a organizovaným turistom majú aj tí individuálni kam chodiť. Využívajú totiž turistické, respektíve značené turistické trasy, spriechodnené či inak upravené chodníky, altánky, lavičky, útulne, studničky či akúkoľvek inú turistickú infraštruktúru. A to ani nehovorím o stovkách organizovaných komunitných podujatí na miestnej, regionálnej či celoštátnej úrovni. Organizovaných pravidelne, opakovane a pre všetkých. Trvivú väčšinu týchto vecí pre nás vytvárajú turisti, organizovaní vo svojich miestnych turistických kluboch. Inými slovami, nadšenci, dobrovoľníci, ľudia ochotní robiť veci pre svoju komunitu vo svojom mieste pôsobenia. A poskytnúť takýmto ľuďom, takýmto nadšencom a dobrovoľníkom, organizovaným turistom, našim členom atraktívnu zľavu na chate v nádhernom prostredí, je to najmenej, čo pre nich
pre vás môžeme urobiť. A aj naďalej budeme hľadať spôsoby, ako organizovaných turistov odmeniť za ich nenahraditeľný prínos pre turistiku a cestovný ruch na Slovensku. Takže, dámy a páni, drahí turisti, či už ste alebo nie ste členmi klubu slovenských turistov, radi vás privítame na našej novej chate Jahoda v našom novom turistickom útočisku. Všetky informácie a kontakty, ako sa zaregistrovať na pobyt, nájdete na odkaze, ktorý máte niekde teraz na vašich obrazovkách. Ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky o chate Jahoda alebo o čomkoľvek inom, čo vás trápi, napíšte nám prosím a my sa pokúsime odpovedať vám. Želám vám ešte krásny deň a horám zdar.